Svadbing. Svadobný podcast o všetkom, čo súvisí so svadbami. Svadobné omyly, pikošky, mýty a pravdy, jednoducho realita svadieb z pohľadu svadobných profesionálov. Ja sa veľmi teším, že dnes aj vďaka Taničke sa z tohto krásneho štúdia premiestnime na ešte krajšie miesto a to bude konkrétne do Meridiany, do Bojníc. A že vám budeme môcť ukázať aj ten druhý pohľad, nie len z hľadiska tých dodávateľov a možno z hľadiska tej nevesty a ženicha, ale aj z pohľadu toho svadobného miesta, ako tie svadby vnímajú, čo ponúkajú, aké majú služby. Táni, vitaj. Ďakujem krásne za pozvanie. A prosím ťa, ak by si nám mohla teda predstaviť Meridianu. Meridiana Bojnice Resort je jeden taký rezort medzi Bojnicami a Prievidzou, ktorý zahŕňa vlastne všetko, čo pre ten svadobný deň potrebujete. A nielen pre svadobný, ale keby ste chceli aj pobyt v Bojnici alebo čokoľvek. Je tam vlastne v jednom areáli od reštaurácie cez svadobnú sálu, ubytovanie, krásne wellness. Je to blízko Bojnického zámku, zoo, kúpeľov, takže je naozaj všade na dosah. Našou veľkou domenou je aj obrovské parkovisko, čo je častokrát v mestách, v mestečkách, pri zámkoch a tak ďalej dosť veľký problém, takže u nás nie je žiadny problém. Ubytovacia kapacita je dostatočne veľká, máme 116 lôžok v rôznych typoch izieb, od štandardiek cez deluxky, apartmány, dokonca veľký skybox máme, kde sa nevesty zvyknú chystať. Veľkou výhodou by som povedala, že je, že reštaurácia má aj menšie sály pre menšie svadby, aj veľkú svadobnú sálu a reštaurácia je úplne iná miestnosť ako tieto svadobné sály. To znamená, že súbežne môže fungovať aj reštaurácia, takže takisto ako hostia prichádzajú, v kľude sa môžu sami najesť, ubytovať, nemusíte sa ako nevesta o nich starať od samého začiatku, potom sa zídete na nejakom welcome drinku pred sobášom, spraví sa u nás aj sobáš, civilné, symbolické sú možné. Na cirkevné máme kostoly buď v Bojnici alebo v Prievidzi, 7 minút busom, transfer hosťom zabezpečíme. Potom sa spraví svadobná hostina, takže do rána môžete oslavovať a potom ráno zase sú raňajky priamo v areáli v reštaurácii. Takže naozaj, keď odstavíte u nás auto v piatok večer od tej spoločnej predsvadobnej večere s najbližšou rodinou až po nejaký posvadobný brunch v nedeľu a lúčenie sa s hostiami, nemusíte odtiaľ vystrčiť päty a všetko máte na jednom mieste. Čo si myslím, že je veľká výhoda, obzvlášť pri veľkých skupinách. Určite. Toto svadba bez presúvania, to je sen pre každého. Takže... Áno, určite tými presunmi šetríte nielen čas, ale aj nervy, lebo čas tých hostí ponáhaňať do toho autobusu to dá akože celkom zabrať. A mám to odbehané, takže viem, o čom hovorím. A potom zase tie parkovania častokrát na tých miestach a častokrát dlhšie riešite ten presun ako potom tú samotnú oslavu. Takže toto je u nás veľkou výhodou. A ešte čo ja som si uvedomila teraz vlastne na svadbe u vás, že ten priebeh svadby už čo sa týka hostiny, že je taký nerušený. Lebo tým, že tí hostia tam zostávajú ubytovaní, tak tá nevesta so ženichom necítia takú potrebu, ježiš, počkaj, teraz títo odchádzajú, musím sa ísť rozlúčiť. Že nerieši sa to, lebo vedia, že na druhý deň sa stretnú ešte na tom branči a tam sa teda rozlúčia oficiálne všetko. Čiže nie je to také, že nevesta je teraz celý čas rozlietaná, lebo stále sa s niekým ľúči, odovzdáva koláče a neviem čo všetko. Rieši taxiky, transfery a tak ďalej. Čiže... Áno, častokrát sú miesta, akože sú krásne miesta, ale sú mimo úplne že civilizáciu, kde buď celú skupinu naraz doveziete a potom ju postupne odvážate, alebo si dáte nejaké termíny, kedy ide autobus jeden, druhý, že niekedy, ja neviem, okolo 10. 11. alebo o 12. a potom ďalšia várka. A u nás to máte úplne bez problémov. Výhoda je, či je zima, či je horúce leto, odskočíte si na izbu, prezliecť, dať si sprchu, uložiť deti, alebo starší ľudia si môžu skorej láhnuť, hej, alebo len oddychnúť, alebo čokoľvek potrebujete, máte to tam všetko po ruke. No dobre, idem sa zahrať na nevestu. Je december. Stíham ešte v sezóne 2025 chytiť u vás nejaký termín, teda smerujem tým k otázke, že ako vopred, viem, že tá sezóna je asi plnšia, mimo sezóna menej, ale či by som napríklad teraz ešte stihla nejaký termín v Meridiane? Opýtať sa na to môžeme, ale vzhľadom k tomu, že tá sála nie je len svadobná, ale využíva sa aj na rôzne iné akcie, ako firemné večierky, školenia, posedenia a tak ďalej, tak
je dosť vyťažená. Je dosť vyťažená počas celého roka. Tá svadobná sezóna u nás trvá, väčšinou začíname tak okolo Veľkej noci, zhodou okolností najbližšiu sezónu máme na Veľkonočnú sobotu svadbu. Na čo sa veľmi teším, bude to také iné, bude tam symbolický obrad priamo u nás. A bude to slovensko-indická svadba, takže taká medzinárodná miešaná, ktorých máme tiež dosť. Aj pre týchto zahraničných hostí je výhoda, že teda ubytovanie na jednom mieste, lebo dovezieme ich transferom z letiska, ubytujeme a nemajú žiadne starosti. Nemusia si ani auto prenajímať, hej? Lebo v podstate z Meridiany nepotrebujú nikam chodiť. Pokiaľ by potrebovali, tak za 2 minúty sú taxikom v Bojniciach. Je to aj pekná prechádzka po hlavnej ceste, takže nemáte sa ani veľmi kde stratiť. Takže tak, čo sa týka tých termínov. Sezóna teda, sezóna začína okolo Veľkej noci a tohtoročná nám skončila dosť neskoro v novembri a medzi tým sme tak piatky, soboty vybukovaní na svadby a keď je nejaký termínik voľný, tak určite nejaká oslava sa tam pritrafí. Takže radšej skôr ako neskoro už sa nám predáva sezóna 2026, čomu sa teším. To aby som sa ponáhľala. Máš čo robiť? Fotografa už máš? Podhľadám na Instagramoch. Poznám taký podcast, že Svadbing sa to volá. Tam nájdete všetkých. A tých najlepších. Tak. Dobre, Táni, ešte povedzme si niečo o kapacite. Čo sa týka sály, ubytovanie si už spomínala, ale kapacita sály. No, máme viacero sál, aj pre menšie svadby, aj pre väčšie. Tie väčšie vieme spraviť od 50 do 150 v jednej sále, ale tým, že je to prepojené vlastne dvermi s reštauráciou, tak tá kapacita sa vie krásne natiahnuť až na nejakých možno 300 ľudí. Plus sú tam ešte vonkajšie terasy, takže pokiaľ by sa zavrel celý areál, čo tiež prichádza do úvahy v závislosti od termínu, tak ide aj toto. A čo sa týka tých menších, tak vpredu v reštaurácii sú 2 menšie sály, kde vieme dať od 2, 15 do 40 ľudí so zábavou. Hej, pokiaľ by mala byť tanečná zábava. Pokiaľ by nemala byť, tak kľudne do tých 2 prepojených salónikov. Zase je to veľmi výhodne spravené, že sú 2 salóniky vedľa seba, menší a väčší a sú prepojené dvermi. Takže napríklad, keď v jednom sa sedí a tancuje, v druhom vie byť bufet. Takže takéto sú kapacity. Takisto, pokiaľ chce niekto len vyslovene malé svadobné posedenie bez zábavy, môže kdekoľvek na reštaurácii. Zvykneme mávať aj tak. Mali sme už aj, myslím, že 3-4 nevesty naraz. V malej sále, vo veľkej plus na terase a ešte v interiéri niekto sedel, že boli tak len na tie posedenia. A máte to teda tak zabezpečené, že tí ľudia sa medzi sebou nerušia? Nie, hej, vôbec nie. Toto je ďalšia veľká výhoda, že v podstate svadobná sála má s reštauráciou spoločnú len jednu stenu, ale vstup má samostatný. Takže k tej svadobnej sále vám prináleží aj také menšie parkovisko, veľké parkoviská sú pri ubytovaní a vpredu pred reštauráciou, takže viete sa dostať priamo k nej, máte tam vlastnú terasu, na ktorej vie byť v prípade dažďa ten sobáš, ktorý keď sa nedá na trávniku spraviť, tak je na tej teraske. Máte vlastné vecka, vlastný bar, vlastne tá sála má úplne všetko vlastné pre vlastné fungovanie. Tie vpredu malé, v tej menšej je tiež vlastná toaleta, ináč používajú reštauračné a tam sa vchádza cez reštauráciu, ale pristavilo sa tam v Bláni, myslím, že taká menšia terasa, takže teraska je už aj tam. Takže takisto majú tam hostia to svoje súkromie, ktoré potrebujú. Super. Obrady robíte vonku? Obrady máme možnosť robiť vonku, na ktoromkoľvek trávniku si vyberiete. Máme veľký trávnik v areáli ubytovania. Tam ste mali možnosť, keď ste boli u nás vyfotiť, vidieť, že je to také v podstate uzavreté a v tom atriu je krásny trávnik, kde sa dá robiť obrad. Potom v tej ubytovacej časti je aj jazierko. Na mole sa dá robiť obrad. Tam do tých 60 hostí zmestíme v pohode. Plus dajú sa robiť obrady na trávniku, ktoré sú na trávnikoch, ktoré sú pod tou svadobnou sálou, respektíve pod tou terasou, lebo do tej sály sa vchádza po schodoch cez terasu, takže tam sú 2 pekné trávniky. No a veľkou výhodou v tomto je, že u nás keď prší a počasie nevydá, tak nevesta sa vždy vydá na terase, lebo tá je prestrešená a tam máte aj to podložie isté, takže za akéhokoľvek počasia, či je zima, prší, sneží, je primrznuté, alebo v lete letná búrka, tak na terase to ide vždy. A vieme tam zmestiť aj veľké skupiny, 120 ľudí, 130 sme tam mali bežne, takže nie je to len také, že krízový variant pre
pre tie menšie skupinky, ale úplne pre všetkých. Výhodou je, že je to stále plnohodnotný priestor. Vy ako nevesta, keď prídete na začiatku a vyberáte si miesto, že kde by ste chceli mať ten obrad, kľudne si môžete ako prvú vybrať terasu, že nemusí to byť len taký ten krízový variant. Máme tam kopu olivovníkov, je to osvietené, je uprostred terasy lipa. Volá sa to terasa pod lipami, čo je zase taký prírodný charakter tomu dáva. Takže nie je to len také nejaké krízové miesto, že keď už inak nejde a prší, tak vás potrebujeme niekde upratať, ale naozaj máte, tú poistku máte vždy pre vás. Hej. Bola už aj požiadavka, aby bola svadba vonku, nie v tej sále, ale chceli to mať práve niekde na tých terasách urobené? Na tejto terase to je možné vždy a v podstate my prioritne sobašíme vonku. Teraz som myslela ako aj hostinu, nielen obrad, ale aj hostinu. Hostinu. Mali sme také požiadavky, ale tam treba vždy brať ohľad na to, že u nás nie je také počasie ako ja neviem, na Floride alebo niekde v Amerike, kde fakt celý rok je slnečno, alebo treba, že na Cypre je z 360 dní slnečných. U nás sa na toto spoliehať nemôžeme. Takže ako máme nejaké stany, ale u nás je ten priestor taký variabilný a tým, že máme vlastne presklenú jednu dlhú stenu plus dvere na terasu sa dajú otvoriť a všade máme u nás zeleň, tak keď potvárate tieto steny, máte pocit, že sedíte vonku. Zároveň to drevo a kameň vyvoláva takú prírodnú atmosféru, hej, že naozaj tá klíma je tam taká, že ani nemusíte chodiť von, lebo von ten stan je nevyhnutný za každého počasia. Keď je horúco, tak vám práži na hlavu. Keď prší, tak na vás prší. Zároveň, keď to jedlo sa dá vonku, takisto tak to opadá, hej, kadečo napadá do toho. Takže slimáky. Áno, ono sa to nezdá, ale či je jeseň, či je jar, ako ono tam von, je to príroda. Je to vždy také prírodnejšie. Takže toto všetko máte bez starostí a zároveň na tej terase ľudia tak či tak trávia dosť času. Lebo ona je taká žiadaná, hej, že v podstate u nás na svadbe nemusíte mať nejaký extra nabitý program, lebo už len to prostredie si žiada a poďme sa pozrieť tam a poďme si dať drink tam a poďme sa odfotiť tam. Hej, máme napríklad v jednej časti areálu máme krásne vodopady, ktoré počas sezóny idú. Tam je taký skalnatý útes a z toho padá voda. Hej, vyzerá to tam super. Na fotenie je za mňa úplne že perfektné. Máme vonkajšie ihrisko, máme vnútorný hobití domček, kde sa deti môžu zahrať. Takže ako tých variácií je tam veľa, takže nemusí to byť len o tom, že sme všetci v jednej uzavretej sále, kde hučí hudba, ale kto chce, tak si ten svoj kútik nájde. Super. Ja by som nadviazala ešte na to, že hučí hudba. Nemáte nejaké obmedzenia, čo sa týka hudby, decibelové a podobné záležitosti? No, čo sa týka reštaurácie, tak tá sa zatvára dvermi, za ktoré idú také protihlukové clony. Aj tak reštaurační hostia sú s tým v pohode, lebo majú nejaké spestrenie hudobné, takže s tým problémy nemáme. Do tých druhých menších sál, tie sú úplne na druhom konci reštaurácie, takže títo sa nerušia. Tam môžu takisto ulákať ako títo naši a sú v pohode. Čo sa týka terasy, tak tam v podstate zatvárame dvere po 10:00, pokiaľ nezoberiete celý penzión, ktorý teda máte ubytovaný len svojich svadobných hostí, ktorí sú tak či tak na svadbe, takže tým to nevadí, lebo my nie sme v obytnej zóne. Takže toto je naša veľká výhoda. Toto je veľmi podstatné. Tak, toto je naša veľká výhoda. Z jednej strany je šelka, z druhej strany sú ovečky, z tretej strany je plážové kúpalisko, na ktoré je parádny výhľad, lebo tam je jazero a stromy a z ďalšej strany je mestský park. Takže hoci my sme pri ceste, takže nás vidno, ale nie sme medzi obytnými domami, takže jediných, ktorých by sme mohli teoreticky rušiť, sú naši penziónoví hostia. Pokiaľ sú všetci vaši, tak nerušíme nikoho. Pokiaľ sú tam aj cudzí, zavrieme len dvere na terasu. Terasu môžete využívať počas celého večera. Hovorené slovo nevadí, len teda ten najväčší hluk, aby tam nešiel. A keď húčime do toho parku, tak tam to stále sa dá aj vetrať, aj existovať v sále, takže toto nie je problém. Ja sa ešte opýtam, lebo niekedy s tým môžu mať svadobné miesta problém, čo sa týka špeciálnych efektov, myslím, konfety, studené iskry, ohňostroje, parostroje.
Je toto u vás povolené? Niektoré áno, niektoré nie, vysvetlím. Čo sa týka studených iskier, v pohode sme s tým, mali sme to, je to veľmi pekný efekt na prvý tanec alebo k ukrájaniu torty. Teraz to celkom aj išlo v poslednom čase, takže to je fajn. Prskavky sa u nás môžu v exteriéri, stále povolujeme, aj keď teda s tým opatrne, lebo predsa len dokáže to, keď položíte horúcu prskavku takto na drevený stolík, tak máte tam... Kľudne to zakažte. Potom otlačky. Je to pekné na fotky. Nevesty si to žiadajú, takže ako my sa im snažíme. Zase, áno. My sa im snažíme vyhovieť v maximálnej možnej miere, v akej sa dá, ale zase nejaké rozhadzovanie konfiet, ryže a takýchto vecí. U nás, keď ide jedna svadba za druhou a sa to rozfúka po celom areáli, každý chce byť v čistom. Hej. Toto by bol dosť problém, to upratať. Raz sme povolili ryžu, žereku vrabce vyzobu. Dali sme to na parkovisko, lebo to malé, čo je pri sále, bola tam týždeň. Vrabce ani nepachli, zjavne im nechutila. Takže už sme čakali, kedy budeme mať z toho rýžové pole. Našťastie to sa nestalo. A čo sa týka ohňostrojov, blízko nás je letisko a zoo takisto zakazuje ohňostroje. Takže toto nie a my sme dosť zalesnení. Takže toto by mohol byť problém. Ale zatiaľ sme na ohňostroje nejaké extra požiadavky nemali, že dá sa to aj s tými prskavkami vyriešiť a nevesty boli spokojné. Okay. A ešte možno také uskladnenie koláčov a takéto veci, že či si za to účtujete navyše, alebo je to v cene prenajmu, alebo... My máme veľmi výhodný svadobný balíček spravený, v ktorom sú všetky služby, ktoré idú od reštaurácie. Veľmi rada komukoľvek vysvetlím, kto sa nahlási na osobné stretnutie, lebo vyžaduje si to vysvetlenie. My si spravíme s Katkou výlet do Dobre, budeme sa tešiť kedykoľvek. Spravím vám obhliadku priestoru, lebo iné je to vidieť, ako len o tom počúvať. Katka videla, takže už vie, ale ty kľudne kedykoľvek. Videla som aj, bola som. Áno, bola si? Tak to sa tešíme. A kde sme to skončili? Pri tých koláčoch. Vieme uskladniť, jasné, nie je problém. Máme na to špeciálne chladničky priamo na sále, takže je to OK. Samozrejme, keď si donesiete 130 krabičiek výslužiek, tak akože je to už aj nad naše pomery. Ale ako v takej normálnej miere, áno. Dobre. A ešte sa opýtam, je teda u vás povolené, že je svadba aj v piatok, aj v sobotu? Áno, bežne tak mávame. V sezóne ideme vyslovene takto. Piatky, soboty. My prenajímame sálu na 24 hodín. Takže od 10. do 10. ju má k dispozícii jedna nevesta. O 10. zase už máme vyprázdnené chladničky po piatkovej svadbe, upratanú miestnosť, rozložené stoly na sobotnú a už ideme ďalší proces. Takže máme to tak nastavené, funguje to. Nie je nikto obmedzovaný nejakým spôsobom. Dá sa to aj pripraviť, aj odsvadbiť, aj upratať. Takže ideme v tomto móde. To je inak podľa mňa veľmi dobré na tých 24 hodín, že to máte takto. Áno, my to nekuskujeme nejak si, že prenajom po 12. alebo ja neviem, po 10. alebo že čašníci po takej a takej dobe. Za tých 24 hodín vieme, že aj s rezervou sa to dá. Niekedy sa ľudia pýtajú, že kedy máte nejaký deadline, dokedy sa môžeme zabávať. No ono toto všetko vždy závisí od času obradu. Lebo čím skôr začnete, tým skôr sú hostia unavení, tým skôr skončíte. Mali sme teraz trebárs svadby novembrové, začínali o 2:00, tak nečudujem sa, že o 2:00 už mali celkom dosť. Hej. Ale niekedy prídu aj takí, že nážhavení, že v lete 38 stupňov a my sa budeme baviť do rána do 7:00. Tá horúčava ich unaví. A ono zase na svadbe nie je dobré ísť úplne až do odpadnutia. Hej, je tam taký nejaký limit, kedy sa patrí odísť. A keď už zostane takéto len tých... Hlavný program, povedzme si na rovinu, trvá do 12:00. Áno. A potom je to už len o ruke hore a o nejakej takej tej zábave. Pokiaľ je dobrá, nevravím, že netrvá, ale väčšinou to ukončuje DJ, lebo DJ majú svoje balíky, ktoré si povedia, neviem, do 3:00 alebo do 4:00 a potom má príplatky, alebo potom už ani niektorí nehrajú, lebo potrebujú tiež, sú to len ľudia, potrebujú zbaliť, premiestniť sa a tak ďalej, keď idú ďalšiu svadbu, tak aj trošku sa vyspať. Takže, ale my sme ešte nevyhadzovali nikoho, pokiaľ si môžeme priebežne už robiť poriadok okolo tej 3., 4., 5., tak v pohode to stíhame nachystať na tú ďalšiu svadbu v ten deň. Ja by som povedala, že teda určite sa zastavíme, že by sme možno niečo aj natočili, ochutnali, ak bude taká možnosť. Budeme mať svadobnú výstavu 9. februára v nedeľu, takže ste určite vítaní všetci. Prídeme, aby sme to teda aj vizuálne všetkým našim poslucháčom ukázali, na čo sa môžu tešiť a že ten priestor je naozaj štedrý a nádherný.
Je a hlavne je komplexný, to by som podotkla, že tá komplexnosť spraví veľa a zároveň je to robené s rozumom od samého začiatku, od základov. Ako Meridiana stojí na základoch bývalej reštaurácie, ktorá ale bola zbúraná úplne a bol tam urobený úplne nový koncept, ktorý má hlavu, má petu. Ja tým, že sa tomu venujem a robila som na viacerých miestach tie svadby, tak vidím naozaj tie reálne výhody toho všetkého a ten priestor na základe toho, tak ako je postavený, aký je veľmi flexibilný. Takže my naozaj aj za jazdy vieme veľa vecí modulovať podľa toho, aké je počasie, ako sa nám vyvíja situácia, aká je skupina a tak ďalej. Hej, že vieme spraviť napríklad aj za toho zlého počasia aj welcome drink, aj sobáš na terase, potom zbalíme stoličky, pripravíme to na ten večer, bufetové stoly, olivovníky, všetko máme na kolieskach, čo je veľká výhoda za mňa, lebo vieme si to usporiadať akokoľvek potrebujeme. Ja neviem, uprostred večera si nevesta zmyslí, že nechce na terase fotokútik, ale že ho chce presunúť dnu, ako u nás všetko ide. Hej, takže toto. A tým, že aj tá nadväznosť tých priestorov je veľmi rozumne spravená, tak aj vďaka tomu to funguje tak, ako to funguje. Ja môžem len odporúčať, teda my sme tam mali teraz nedávno svadbu, vlastne poslednú našu tejto sezóny a mne sa to tam veľmi páčilo. A hlavne to, že je všetko na jednom mieste, aj čo sa týka obsluhy, personálu, jedla. Myslím si, že ja som dosť kritická voči týmto veciam. Môj manžel by vám vedel o tom rozprávať. Ale mne sa to tam veľmi páčilo. Celkovo. Tak super, sme radi, že sme prešli. A hlavne je dôležitý personál a kontaktná osoba, s ktorou prídete do prvého kontaktu, čo Tánička určite príjemná je. Takže sa na ňu kľudne môžete obrátiť. Budem sa tešiť kedykoľvek. Dobre, ďakujeme Táni. Myslím, že sme obsiahli všetko. Ak nejaké otázky, tak ešte to doplníme. A kľudne. Teda tešíme sa na tú výstavu 9. februára. 9. februára. Takže to je možno aj taká pozvanka pre naše budúce nevesty, že pre sa môžu prísť pozrieť. Super. Budeme radi. Ďakujeme. Ďakujeme, Táni. Dobre, ďakujeme aj za pozvanie. Ešte pekný deň želám.